Milí poslucháči, všetkých vás srdečne zdravím pri počúvaní dnešného podcastu Talkslow a som rada, že ste sa rozhodli najbližšiu hodinu stráviť opäť v našej spoločnosti. Volám sa Mária Bernátová a mojou dnešnou hostkou je kariérna poradkyňa, talent coachka a teta terapeutka pani Jana Švarna. Dnes opäť trochu netradične, pretože Janka žije a pôsobí v Prahe, takže sme zvolili online nahrávanie a dávam do pozornosti pre tých, ktorí teraz počúvajú podcast, že nás môžu sledovať a zároveň si nás vypočuť aj na YouTube-ovom kanáli Talkslow. Takže pre tých, ktorí uprednostňujú to vizuálne, tak môžu sa pozrieť aj, ako Janka vyzerá. Dnes by som vám veľmi rada priniesla veľmi zaujímavý a inšpiratívny rozhovor s dámou alebo so ženou, ktorá si na tej svojej ceste za hľadaním jej vlastných talentov zažila veľa zaujímavých až mysterióznych skúseností a situácií. To ju vlastne priviedlo, ako sama o sebe hovorí, k tomu, že celý život sa zaoberala pátraním po najhlbšom potenciále ľudí, až sa tomu teraz venuje profesionálne a založila si na to aj vlastnú značku Talent Centrum. Ja na úvod by som vás veľmi rada upozornila, že s Jankou je naozaj o čom a niekoľko tých tém skáču z jednej témy do druhej a teda ja tiež som niekedy ako veverička, takže ak stratíme niť, tak je to presne to, čo máme stratiť a necháme tú energiu úplne plynúť. Nejaký zámer tam je, aj cieľ toho rozhovoru, ale či sa nám naplní, tak to už necháme teda na to, čo sa dnes bude deť v tých energiách. Janka, vítaj, máš slovo. A ďakujem veľmi pekne, Mary. Tak toto bol krásny úvod a hlavne pre mňa obrovská výzva ísť k tebe do Talkslow, kde mám hovoriť slov ja. V podstate to je veľká výzva a ešte zároveň to urobiť zaujímavým. Takže to si mi teraz dala, tak snáď to dobre dopadne a snáď to bude inšpirujúce pre všetky strany. Vieš čo, bude to určite inšpirujúce, pretože my sa poznáme, to nie je tak, že ja som si ťa teraz vygooglila, my sa poznáme a máme za sebou niekoľko tých rozhovorov a práve na základe tých rozhovorov viem, že skáčeme z témy do témy a potom si len povieme, že vieš čo, počkaj, toto ešte rozprávame alebo teda dohovoríme a nakoniec sa k tomu ani nedostaneme. Čo mňa zaujíma, Janka, mám veľa rozhovorov v rámci Talkslow, kde rozprávame na témy ženy, krása. Ale ja by som sa chcela trošku venovať aj tvojmu osobnému príbehu, pretože je veľmi zaujímavý a naozaj taký plný. Na to, že ešte nemáš teda na začiatku tú štvorku, čo sa týka veku, tak si zažila naozaj tých vecí veľa. A na začiatok, keby si nám Janka takým nejakým veľmi stručným spôsobom povedala, kto to je vlastne tá Jana Švarna? Tak vidíš, ja som vedela, že mi budeš dávať výzvu. Short, vieš, teraz nie je slovo, ale short. Short. No, jak si začala Mary hovoriť o tých príbehoch, tak hneď mi v hlave začalo prúdiť také, že vlastne či ja mám nejaký ako keby kontinuálny a konzistentný príbeh vôbec. Ja, že ja mám proste pocit, to je svoj život, že ja idem na nejakých určitých rôznych dimenziách, rôznych úrovniach, že v noci proste si idem jeden príbeh, alebo proste jeden život. Počas denného života si idem ďalší, potom mám do toho, mi tam skáče tá hlava, duša, všetky vlastne ako keby súčasti mňa, mi idú nejaké príbehy. Takže, kto je Jana Švarna? Ja by som možno jeden, teraz ma tak napadlo, že keď som bola v Grécku, ešte dávno som tam žila, pracovala som tam, že keď som bola študentka na vysokej škole, tak ma zastavil, a to je vlastne veľmi často v mojom živote, zastavil ma akože divný človek a začal mi rozprávať o mojom živote, aký bude a kto som a čo som. A ja som vtedy ani netušila, že ja mám byť niekto, a že ja mám niekam smerovať a ja mám niečo robiť a ja mám niečo dávať. A sledoval, ako pracujem, ja som predávala lístky na tie šlapacie bicykle, ktoré proste poznáme ešte z komunizmu, ale až aj teraz to ešte stále je. A ja som tam predávala tie lístky na tie bicykle. On ma tak pozoroval z tej reštaurácie a potom mi priniesol na servítke napísaný vlastne môj budúci život, ako to bude vyzerať. A hlavne teraz, že kto som, čo som. A hlavne, že to moje meno Jana Švarna je pozostáva zo samých áčok. A že áčko znamená láska. Tak takýto
som dostala, a to bude podľa mňa asi aj výzva v mojom živote, aby som sa do tej lásky dostala, či už ja sama do tej sebalásky, ak sa stále rozpráva o tom, ale vlastne aj tých ľudí dostať do tej lásky. No a čo je láska? Je vlastne ten zdroj, je ten najväčší potenciál, ktorý máme my v živote, teraz si myslím, aj cítim, máme ľudí ako keby dosahovať. Dostať sa do toho svetla, do toho zdroja, do tej lásky. Asi toto bude Varna. Či chce, alebo nechce. Čo z tej servítky papierovej sa ti už naplnilo? No, určite intuícia, že vlastne spôsobom, že budem v živote dochádzať k nejakým konkrétnym bodom alebo momentom skrz moje intuície a nikdy to nebude z hlavy. A ja mám veľmi silnú proste psychiku a tú hlavu ako mysel, ktorá mi ešte stále... Nemôžem povedať, že vyhráva to srdce. Ešte stále mi tam preklikáva tá mysel, to sa priznám. Mm-hmm. Ale ten nástroj k tomu, aby som sa dostala na tú cestu tej lásky, povedzme, tak je práve tá intuícia. On to popisuje tak, alebo on to popisoval tak, alebo som sa aj ja dozvedela z rôznych kruhov, že tá intuícia je o tom, že mám zavreté oči, neviem kam šliapem, neviem sa rozhodovať, mysel mi do toho dáva rôzne prekážky a rôzne nástrahy a ja mám napriek tomu prísť k cieľu. A to je proste to je môj život, ktorý ja žijem. Že on je plný víziev a plný takých prekvapení a nikdy nie je isté, že keď sa ja s niekým napríklad dám dokopy, či to je biznis partner, partner alebo životná situácia, či to nie je nástraha, alebo to je skutočne tá moja linka, po ktorej mám ísť. Fú, tak ale to je teraz krásnu, niekoľko tém, ktoré podľa mňa zaujímajú každú ženu, každú muža, aby sme to teda neseparovali. Ty si hovorila o intuícii. To je vec, alebo teda vlastnosť, alebo ja neviem, ako to mám nazvať, ktorá je pripisovaná väčšinou ženám a ženskej energii. A takisto nástrahy v živote, to je veľká téma, ktorú chcú ženy rozluštiť v zmysle, ako mám rozoznať, či naozaj toto je nejaká nástraha a mám sa jej vyhnúť? A čo robí moje telo, ako reaguje moje telo a čo hovorí na to intuícia? Ako by si definovala tieto veci, aby si z tvojho pohľadu, z tvojho skúseností povedala, čo to vlastne je, čo to je tá nástraha v živote, ako by sme ju mali rozoznať a či je vôbec možné to rozoznať a akým spôsobom tú intuíciu používaš ty? Si myslím, že to je vlastne úloha nás všetkých, aby sme vedeli, že kadiaľ kráčame a či žijeme v tom, ja to hovorím, pravom ja. Pretože keď žijeme v pravom ja takzvanom, čo je vlastne už tá čistá cesta, kde už sme identifikovaní sami so sebou, kde už vlastne tak ako vnútri, tak na vonok, tak keď vlastne naše vnútro nám niečo hovorí, že máme robiť, tak vlastne sa to aj udeje vonku, tak to je práve tá cesta, tá správna cesta. A tie nástrahy tým pádom vieme veľmi rýchlo rozlišovať. Ale ako náhle sme v takzvanom falošnom ja, čo je vlastne väčšina populácie ešte, pretože žijeme v tieňovom režime, to znamená, že žijeme ešte vlastne v takých tých svojich programoch, žijeme v strachoch, v bolestiach, máme ilúzie o svete, máme ilúzie o hodnotách, ktoré sú dôležité, tak toto sú tie nástrahy, na ktoré my skáčeme a myslíme si, že toto je to, čo máme naplňať. Toto je tá cesta, ktorá je dôležitá. Toto je ten človek, ktorý mi dá to, čo ja potrebujem. Vlastne nemáme hľadať ten zdroj vonku, ale máme ho hľadať samozrejme u seba. A ja si dávam veľký pozor, fakt si dávam veľký pozor na svoje vyjadrenia, aby neboli z kníh, aby neboli skutočne to, čo som načítala. Ja som veľmi veľa kníh od malička čítala, ale potom v jednom momente som si povedala, že zastal sa. Oni sú dobré tie knihy, ale ako to vlastne máš ty? Vypni všetky televízory, vypni všetky médiá, vypni všetkých coachov, povedzme, speakerov, ktoré to majú tiež načítané, iba niektorí to majú zažité. Preto si ja vyberám takých, aby som vlastne ich vnímala to, čo zažil, bo naše skúsenosti nadávajú práve tú múdrosť. Preto ja rada sa bavím s ľuďmi o skúsenostiach, nie to, čo načítali. Takže som sa dostala na späť tvoje odpovedi, Mary, je to, že, alebo otázke, je to, že tie nástrahy budú menšie a menšie, keď budeme viacej vedomejší a budeme v tom svojom pravom ja, v tom svojom pravom DNA. A my počas života, a ja vlastne s tými metódami pracujem, sa pomáham ľuďom a viem, že to robí aj viacero terapeutov, aby sa naprávala tá DNA, ktorá je proste poškodená, ktorá ide pod programami, ktoré nám neslúžia. Neslúžia našej duši, našemu telu, súladu a podobne. A vidíš, téma telo, to je tiež veľmi dobrý nástroj na to, ktoré nám povie, či sme na správnej ceste alebo nie.
No, to, áno, a potom si niekto povie, že no dobre, no tak zase rozprávajú v čisto teoretickej rovine. A daj aspoň jeden návod, jednu vec, ako mám rozlíšiť to pravé ja od falošného ja? No, práve ja od falošného ja, môžeme, také zase, idú mi tam poučky, ktoré nechcem vlastne teraz ako definovať, ale to práve ja je veľmi blízke určitej autenticite, určitej spontánnosti, ktorú my zažívame, že sa vlastne prejavíme, že niečo cítime, že chceme povedať, že niečo chceme urobiť, že si chceme zatancovať, že trošku chceme zvýšiť hlas, že chceme dať teraz výpoveď z tej práce, ktorá už 10 rokov nám robí zle, že je tam proste kolegyňa, ktorá nás šikanuje, alebo dokonca šéf, alebo žijeme v partnerstve a tak ďalej. To cítime, že proste toto nie je to, čo chceme a to vnútorný hlas, to vnútorné, ja neviem, tá energia nám hovorí, tak toto nie a my sme schopní to prejaviť, alebo dokonca aj v tom dobrom, že zatancovať si napríklad na nejakej party a ukázať tam zo seba proste čo a ako a čo cítime. To je tá spontánnosť a že si ju dovolíme, tú spontánnosť. Ja som sa bavila minule s jedným, dokonca to poviem, so psychoterapeutom z Bohnic, tuto v Prahe, lebo ja s nimi ako veľmi rada komunikujem s týmito ľuďmi. A on mi hovoril, že autenticita je... Je vlastne, sa pýtala, že kde má tá autenticita nejaké bariéry, alebo kde je tá konečná? On povedal, spoločnosť dáva bariéry. Že my sa môžeme rozpínať, koľko chceme, ale proste prídeme do spoločnosti a tá nám povie, stop, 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 tuto nie, tuto áno, to nie. Takže čo ten svet znesie? Ako veľmi nás ten svet znesie? Tak to je tá, kde sa tá autenticita môže vlastne prejavovať. Mm-hmm. Autenticita, alebo by som povedala, že predpoklad k autenticite je stabilita našich emócií. Pretože keď sme stabilní v emóciách, sme vlastne veľmi vycentrovaní a vybalancovaní, takže kdokoľvek príde k nám, tak o nás môže opreť. Neznamená tá autenticita to, že teraz ja budem vrieskať po ulici, lebo som autentická spontánna, ale ide o to, že ja som vlastne aj emočne na tom tak, poviem dobre, že tie emócie ma nevalcujú, že ich nemám potlačené a potom niekde vybehnú, ale zase na druhej strane mi nelietajú tak, že vlastne ma ovládajú. My by sme tie emócie mali mať v rukách. To je tá ako emočná stabilita, ktorá ma potom veľmi, veľmi blízko k tej autenticite. Vlastne prejavujem seba samu, takže som v poriadku ja sama so sebou, dobre sa v tom cítim, ale zároveň tá spoločnosť je s tým, netreba, že OK, ale zvláda to. My si veľakrát myslíme, že ten druhý to nezvládne. Ten druhý to napríklad nezvládne, keď ja poviem, že takto sa cítim, alebo toto nechcem, alebo toto chcem, alebo takto. My máme väčšinou predsudky aj o tomto. Takže možno sme prekvapení, že sami seba tak ako takzvané šanujeme, že to poviem takto ako ľudovo. My sa šanujeme a neprejavujeme sa. Ale že potom naopak sa niekedy prejavíme a vlastne nič sa nestane. Dokonca to ešte je dobré, že ten život sa nám posunie. Zaraz dáme výpoveď a nič sa nedeje po 10 rokoch. Vlastne sa nič nedie, nikto sa nehnevá, vlastne sa mi otvárajú cesty. A čo sa stalo? A to je práve také tie, alebo odídeme od partnera, alebo naopak oslovíme niekoho, ktorý do nám je blízky, alebo začneme študovať po neviem, 30 rokoch nejaké zameranie, čo sme si nikdy nemysleli, že by sme mohli, alebo sa presťahujeme, odídeme z miesta, kde žijeme niekde. A toto je vlastne aj príklad, aj môj, že ja som si pred 3 rokmi povedala, že odídem do Mexika, idem tam za jedným stromom, ktorý proste mi dával energiu, keď som tam bola pred 5 rokmi a chcela som tú energiu znovu cítiť a chcela som cítiť ten kľud, tak som si vycestovala do Mexika sama, lebo som mala to nutkanie, to bolo to volanie, to vnútro. A potom sa to naplnilo. Lebo ty by si sa nám rozbehla teraz a povedala celý príbeh. Áno, to k slovu u mňa neplatí. Nevadí, ukočírujeme. Vrátim sa ešte trošku späť, pretože tá emócia, o ktorej si hovorila, to bolo takisto veľmi zaujímavé, že kontrolovať si, alebo vlastne sledovať tie emócie. Keby sme opäť mali byť inšpiratívnymi, a aby sme len nerozprávali čisto v teoretickej úrovni, ako by si odporúčila ty z tých tvojich skúseností a spoznatkov, ktoré máš, ako či už je to teta terapeutka, alebo talentová koučka, alebo kariérna poradkyňa.
Akým spôsobom, keď zoberme si, že sú poslucháčky, ktoré nás počúvajú prvýkrát a nikdy sa s týmto nestretli, nevedia, tak čo im povieš ako ten prvý bod? Čo majú začať? Čo majú začať? Majú sa len sledovať? Či ich boli noha? Alebo či sa zle cítia? Čo? Povedz taký krátky len názov, teda návod. Niečo také, čím by mohli začať. Dôležité, keď prídu na každú konzultáciu, coaching, terapiu, liečenie, aby človek mal prísť tým, že má definované, čo chce zmeniť, čo chce zlepšiť, čo chce vyliečiť, čo už nechce v živote mať. A s tým sa začína. To je ťažké. Keď to človek... No, ale to je práve to, lebo keď nemáme zadefinované, čo vlastne chceme, ako to vlastne, čo nám vadí v tom živote, minimálne aj toto veľakrát vie pomôcť, čo vám v tom živote vadí, čo vám prekáža, ako by ste to chceli mať, čo obdivujete na druhých a nemôžete to mať. Napríklad. Tak to sú také dobré začiatky. A tam sa vlastne príde na to, že vlastne čo by chceli zmeniť a nemôžu to mať zmenené, tak tam zistujeme, prečo to nemôžu zmeniť alebo zlepšiť. Z toho coachingu. Čiže asi máme každý to prepojenie, že cítime, že niečo nie je v poriadku a začíname vyhľadávať tých coachov a terapeutov. Poďme teraz, Janka, konkrétne k tebe v prepojení s tými talentmi. Ty sa zaoberáš talentami a naozaj tvoje meno, keď sa povie Jana Švarna, tak mnohí ľudia, či už teda v tvojom okolí, alebo tak, ako ja som sa k tebe dostala, tak ťa odporúčili ako koučku talentovú. Jedna vec je, že používáš komerčné testy, ktoré sú naozaj veľmi presné, vypracované detailne a fungujú celosvetovo. A ďalšia vec je, že si vytvorila nejaké svoje vlastné kroky a metódy, ktoré uplatňuješ na to, aby si pomohla z ľudí vyťahnuť ten ich potenciál a ten ich talent. Moja otázka smeruje k tomu, čo to vlastne talent je a má každý na niečo talent? Talent má každý, len nie každý o ňom vie a nie každý ho používa. Keď ľudia prídu, keď sa so mnou stretnú, ináč to je tiež taký, ako by som povedala, nalepkovanie, že Jana Švarna je talent coach a podobne, akože to slovo coach a tak. Áno, ja som všetko možné, tak ako každý je všetko možné v živote, nie sme iba jedno, ale to vieme a chcem povedať, že každý sme jedinečný a to je súčasťou toho práve, toho talentu daru, je to dar. A ja to poviem, je to dar, ktorý nám bol daný do vienka ako darček univerza, aby nám pomáhal zlepšovať si život, skrášľovať si život a hlavne, keď ten dar nájdeme, ten talent nie je iba jeden, to je kombinácia zhluk viacerých. Talentové dokonca sa nám pri narodení vytvárajú v mozgu synapsie, ktoré vytvárajú tie dary, tie talenty, aby si mohli napríklad rozmýšľať takýmto spôsobom, byť kreatívny, alebo vedieť krásne komunikovať, vedieť, že robíš ty moderátorku teraz, takže podľa všetkého ten talent, tá synapsia tam bola vytvorená už dávno a podobne. Tak toto je niečo, čo nám má v živote pomáhať dosahovať tú svoju spokojnosť životnú. My tú životnú spokojnosť samozrejme nemôžeme mať non-stop, to šťastie nie je tu non-stop, ale čo je dôležité je, aby sme vedeli my riešiť životné výzvy a problémy s ľahkosťou. Pretože to je naša úloha. My sa tu nemáme nudiť a ležať na pláži, ale máme vedieť riešiť veci, ktoré nám prichádzajú do života. A je to zdravie, je to znak zdravej psychiky vlastne. Zdolávať výzvy a riešiť tie veci. Čiže by som chcela veľmi povedať k tomu talentu, že keď ma napríklad človek osloví a poviem, pani Švarna, ja by som chcela proste tie talenty, chcela by som sa dozvedieť, aký mám potenciál a podobne. Vždycky, ja by som povedala, vo veľmi veľa prípadoch, veľakrát tí ľudia ani nechcú zistiť svoje talenty. Ale za tým všetkým je, že chcem vedieť svoj talent, môže byť to, že oni hľadajú napríklad cestu, ako dať výpoveď, spôsob, hľadajú silu, oni chcú nájsť svoju hodnotu. Chcú nájsť zmysel života, chcú napríklad vedieť, kde tkvie ich sila a podobné veci. Takže ten talent je len taká, ako by som povedala, barlička k tomu, čo oni riešia. A ja, ako moje úlohou je toto vedieť rozoznať, čo oni vlastne hľadajú. Veľakrát to talenty sú až na piatom sedení, prídeme na to dobre, tak nameráme si tie talenty, alebo ich poďme identifikovať, poďme ich odhaliť. Ale väčšinou to je veľakrát. Sa na začiatku bavíme o tom, že ako ten človek žije sám so sebou, že má nejaké choroby, že má nejaké depresie, že nevie napríklad obrániť pred nejakými ľuďmi a tak ďalej. Takže tí ľudia hľadajú silu, hľadajú smer, hľadajú životnú cestu, životné poslanie, poslanie duše niektorí dokonca, ktorí už idú do hĺbky.
Takže sú to rôzne prípady, ale ten talent, taký krycí manéver, prvý krok a hlavne veľmi dobre fungujúci pre firmy, kde sú tí ľudia v korporáciách a nie sú ešte takí vedomí, takže on na to slovičko talent dobre reagujú, pretože to je ľahké, ľahko pochopiteľné talent, schopnosť, kvalita. Ja som si teda dala u teba urobiť tiež tie talentové testy a mne zodpovedali veľa otázok o mne, respektíve dostala som také možno odpovede na to, že prečo je to naozaj ja ako influencerka, teraz aby si to nepomýlili, influencerka ako tá, čo si natáča tie selfiečka na Instagrame, nehovoríme o tomto talente, ale je to vlastne talent, spôsob alebo sila ovplyvňovania, ako to je zadefinované. Aby sme to použili na nejakom konkrétnom príklade, aký to bol, pomeň mi. Ty ovplyvňovať, či ty máš, mám pocit, že máš komunikačný talent, ktorý ovplyvňuje druhých a oni vlastne tie ovplyvňovacie talenty menia mienku druhých ľudí a vedú energiu tých druhých ľudí, že teba vlastne nasledujú tí ľudia. A môžeš to prejavovať rôznym spôsobom. To môže byť skrz tú komunikáciu alebo komand, niektorí to robia napríklad, že majú sebaistotu, takže tým, že majú tak silne vyvinutú sebaistotu, takzvaný vnútorný kompas v sebe, tak oni sa nemusia radiť. Oni presne vedia, tak takto to bude. Je to veľmi intuitívny talent napríklad, tá sebaistota. To je tiež talent. A mám pocit, že ho ty máš. Ono som to vytiahla preto, aby mali poslucháči nejakú predstavu o tom, že veľakrát vám v podstate prídu tie odpovede na to, že aha, ten talent tam vyskočil a už chápem, prečo sa mi toto a toto deje v živote a prečo všade, kde sa objavím, tak musím byť buď vedúca, alebo predsednička, alebo neviem čo všetko. A ono to tak nejak, že docvakne. Hej? Janka, keď ten talent nespoznáme, počas života, lebo mnohí ho nespoznajú. Stretnú sa s tým, hej, zober si, no, kde pred 50 rokmi niekto riešil nejakú talentovú koučku alebo nejaké galupové testy, alebo ja neviem čokoľvek, hej, a žili sme. Samozrejme, že z toho vyplýva, že asi sme prišli o mnoho životných situácií, ale čoho sa mám ja pridržať? To, čo mi hovorí okolie, že počúvaj, ty si taká talentovaná na štrikovanie, alebo je to niečo, čo to vnútro nám povie, že fú, ja to cítim. Čo to je? Máme dávať na to okolie? Máme dávať sami na seba, hlavne čo nás zaujíma a na čo sme zvedaví, čo chceme robiť, čo nás láka, kde nám ide tá pozornosť. Toto je zaujímavé slovo, čiže zvedavosť, máme si dávať pozor, alebo sledovať to, na čo sme zvedaví? Áno, máme sledovať tam, kde nám ide tá pozornosť. Tá pozor, tá zvedavosť, kam ide, čo chceme odhalovať, čomu sa chceme venovať, s kým sa chceme rozprávať, čo chceme rozvíjať, kam chceme cestovať, takéto vnútorné pnutie, alebo takéto, to je ten entuziasmus, takéto, ježiš, to by som strašne chcela, alebo vidíme niekoho sa nejak prejavovať a vlastne povieme, ježiš, toto je super, to chcem aj ja, to sú výborné signály toho, čo je asi pravdepodobne aj v nás veľmi prirodzené a tie talenty sa prejavujú a oni bez tých testov, však ja som dlhé roky tiež nemala žiadnu kariérnu poradkyňu, nikoho, ja som talenty nepoznala tiež dlhé roky. A od malička som vlastne vnímala, že tie talenty, alebo talenty, dary, schopnosti, kvality naše, to sú tie silné stránky, ktoré nám dávajú silu. Niektoré nás ťahajú dole, že sa nám tam pritom zaspávame a nudíme sa a tlačíme sa do toho, ale práve naopak, to sú činnosti a ľudia, ktorí nám dávajú silu. To sú práve tie momenty, ktoré nás nabúdzajú. A toto, keď si všimneme počas života, počas práce alebo kedykoľvek, tak toto sú tie znaky a také tie semienka tých talentov. A my sa začíname ukazovať a prejavovať a zisťovať, kto sme v činnosti a v skúsenosti. Takže ja niekedy aj mladým študentom, študentom väčšinou hovorím, že ja vlastne neviem, čo mám študovať, neviem, kde mám, neviem čo. Skúšaj a tam, kde sa to bude baviť, ty nevieš, či ťa bude baviť tanec, či ťa bude baviť toto a toto a toto a toto. Ty sa potrebuješ zažiť. My sa potrebujeme zažívať, aby sme vedeli, na čo nám vyhovuje. A niekto na to príde v 40-ke, 50-ke, alebo na to niekto príde aj 20-ke a 20 rokov robí doktora napríklad a potom si povie, ja to nechcem robiť. Ja mám kopu klientov aj známych a kamaráte, ktorí odišli napríklad naša spoločná známa z práva z advokácie do liečiteľstva. No to bol obrovský skok napríklad. Jeden známy doktor zase odišiel do biznisu.
venuje sa testom, preto o tom venuje sa testom osobnosti. Čiže tí ľudia počas života, oni aj našli to, čo ich baví, ale trvalo to 20 rokov, trvalo to 10 rokov. To môže kľudne tak byť. To môže byť iba cestička, to môže byť iba nejaká štácia. Aj ty vlastne v tvojom prípade, pozri, čo robíš, tak si vlastne no teraz moderuješ, ale predtým, čo si robil a stále robíš. Proste majiteľka Proluku. Si vyzáš, to úplne nebe a dudy. A to je správne. Ťa to baví. Ťa to bavilo a niečo ťa už prestáva baviť a niečo ťa začína baviť. Ja sa, poďme k tomu, čo si spomínala, že najlepšie sa to vlastne rozpráva na tých osobných príbehoch a na tých osobných skúsenostiach. Ty si tak robila v korporácii a rozhodla si sa tiež, neviem, či jedného krásneho dňa alebo jedného pochmúrneho dňa, že a dosť vážený a idem robiť niečo iné. Jak? Jedného krásneho dňa to bolo. Úplne náhodne. 31.3., neviem, asi pred 7-8 rokmi, ráno som prišla do práce ešte plná energie a tak ďalej v korporácii. A po obede som už písala výpoveď. Absolútne som netušila, že to budem robiť, ale to bolo to tá... Ja som si uvedomila, že dobre, sedím tu na 24. poschodí, vidím na celú Prahu, proste robím tu nejaké pohovory pre IT, na IT pozície. Ako robila som business, HR business partnerku, čiže takúto prácu, ale ja som nevnímala vôbec to, že tá robota, tá práca, ktorú robím, že má nejaký dopad, ako hlavne pre mňa. Proste ja som v tom nevidela, že sa tam už neučím, mňa to už nebavilo. Šéfka si absolútne, zoškodka absolútne nevážila prácu ľudí, takže to bolo také ako strašne veľa takých negatívnych momentov. Hovorím si, a prečo to ja takto robím? A normálne zo sekundy na sekundu, vnútorné rozhodnutie, country manažerovi som napísala proste tuto, že odchádzam. On si robil, Janko, robíš si srandu. No vážne, odchádzam. Takže to bol taký ten šok. Takže takto to začalo a zostala som doma. Ja som nemala absolútne, nemala som nejaké extrémne veľké peniaze ušporené alebo niečo, ale ja som to proste urobila, lebo to bol ten pocit. Ale nie každý to takto robí. To ja nehovorím, že toto je to najsprávnejšie. Niekto napríklad to potrebuje pripraviť, potrebuje. Každý má inú cestu. Ja som to urobila z ničoho nič. A ja takto aj jednám v živote. Z ničoho nič. Nepredvídateľnosť v tomto. Sama pre seba som. Že ja proste neviem, čo niekedy, ako viem, čo urobím, ale niekedy je tá intuícia, ten popud tak strašne silný, že ma proste vedie, ma normálne vedie, píš si tú výpoveď. Takže ja toto veľmi počúvam a to som teda urobila, zostala som doma a sedela som si na balkóniku, tuto na Vinohradoch a teraz si hovorím, čo ja budem teda robiť. A nakoniec som nerobila vlastne, ako som si tak analyzovala seba samú, že čo ešte viem, aké mám možnosti, aké mám schopnosti. A ľudia mi začali vyvolávať. Ja im pomôž mi, prosím ťa, so životopisom. A správa mi LinkedIn profil. A ako sa mám pripraviť na pohovor. Takže oni vedeli, čo som robila. Tak som s nimi chodila na kávičky, radila som im a potom si hovorím po nejakých 3 týždňoch, že nejako tých ľudí je veľa, že ja si z tohto môžem urobiť službu. Tak som si z toho urobila službu a bola som vlastne kariérna poradkyňa. Stala som sa kariérnou poradkyňou, som to nejako musela nazvať, aby to tí ľudia vedeli uchopiť. A potom sa to nabalovala všetky moje skúsenosti, tie testy, to pomáhalo takisto veľmi. Takže aj testovačky, rozhovory a potom už aj tie terapie prišli, theta healing, arte terapie a podobné metódy, aby tí ľudia sa viac a viac dostali k sebe. To bola ten úvod. Tá veta, ktorá veľakrát sa objavuje pri takýchto situáciách a znie, že či je to v partnerstve alebo je to v kariére, zavri jedny dvere, otvoria sa ti druhé. Aký máš na toto názor? Ja mám na to názor, že môže sa stať, môže to byť, to je náhodné. Áno, môžu sa otvoriť nové dvere. Vždy sa otvoria nové dvere, keď zatvoríme niektoré staré. Ale ja hlavne, či máme dobré skúsenosti a čo viem, že dobre funguje, to, aby sme dopriali svoje mysli chvíľku pokoja. Pretože my, keď sme nespokojní niekde v nejakom prostredí alebo s niekým, tak sme pod stresom. Tam ten kortizol fičí jak drak. Takže my sa potrebujeme veľmi ukludniť a my sa upokojíme vtedy, keď odídeme z toho toxického prostredia, ktoré nám nevyhovuje. A po troch dňoch máme úplne inú myseľ, úplne iné nápady a vtedy sa tie dvere, nie že otvárajú, nám sa otvára zrak. Nám sa otvárajú možnosti. To nie je vonku, to je v nás. Nám sa ako keby začína uľavovať. My sa relaxujeme a začíname. A tak aj inšpirácia prichádza do tela. Nejako, ja som to už párkrát hovorila v podcastu, že inspire znamená in, ako do tela vstupuje spirit, duch. Takže to môže byť spojené s tou intuíciou prípadnou, alebo s nejakým takým tým hladom, ktorý nám môže pomôcť na tej ceste. A niekto to práve takto prežíva, že to necháva prichádzať a niekto to potrebuje naplánovať a potrebuje to mať racionálne.
Napríklad, keď sa ma niekto pýta, aké je moje poslanie. No kam ťa to poslalo teraz? Kam, kde ťa to až poslalo do tohto momentu? Kam si bol poslaný? Tak sa pozri dozadu, čo si dosiahol. My nevieme, kam nás to pošle dopredu a kam aj ja budem, sa zrazu budem zvedávať na niečo, alebo čo ma bude znovu baviť. To poslanie, my vlastne po ňom ideme, my ideme na tej ceste a my uvidíme, čo sa z nás stane v podstate. Nie, že ja si poviem, že ja chcem byť baletná tanečnička alebo že ja chcem byť moderátorka a teraz to tam tlačím, však ja vôbec neviem, či na to mám. A potom sa trápim a drillujem a podobne. A toto sú to nie je cesta talentov, ale to je cesta drillu. Ale aj to môže byť cesta pre niekoho. A aj je pre mnoho ľudí. Áno, jednoduchšie asi je tá cesta talentov, pretože ti to ide tak nejak od ruky. To je vlastne to, čo je ďalšie odporúčanie, že sleduj sa, čo ti ide ľahko a čo ťa naozaj náplňa a robí ťa šťastnou a potom to, čo veľmi by si chcela robiť, ale vynakladáš toľko námahy a úsilia, ale áno, je to cesta aj tak sa vieš k tomu dostať. A tomu by som chcela povedať jednu vec, že presne tak, ono je ideálne, keď vlastne my sa pozeráme na to, čo nám púta pozornosť, čo by sme robili aj zadarmo, čo nám ide ľahko, čo nás baví, čo by sme si najradšej napísali na vizitku a ja neviem, všetky tieto ako keby momenty sú veľmi dôležité, ale potom potrebujeme sa pozrieť aj do reality, či nás to uživí. A to sú veľké otázky, že no a neviem, či ma to teraz uživí a tak ďalej. Na našu slobodnú cestu potrebujeme veľmi veľa odvahy. Takže tam veľmi pracujeme so strachmi, s predsudkami, s hodnoteniami. A toto je tá práca na pravom ja. Aby ste naozaj mohli byť pravým ja, tak potrebujeme sa odpáliť všetky tieto nástrahy, by som povedala, tie temnotky, také tie zlí duchovia, povedzme, keď to chceme povedať obrazne, tak my to potrebujeme čistiť, aby sme boli stále v tej pevnosti. Na druhej strane je veľmi dobré mať prácu alebo mať sebarealizáciu, ktorá nás baví, aj popri práci, ktorá nás donáša peniaze. Keď niekto naozaj potrebuje tie peniaze a nevie to nejakým iným spôsobom urobiť, tak minimálne je fajn mať prácu, ktorá je zárobkovo činná, že naozaj nám dáva to ten základ, ale do toho by ten človek postupne mal začať rozvíjať to, čo ho naozaj baví. A potom časom môže preskočiť do toho svojho. A toto sú možnosti. A to sú presne témy, ktoré ja rozoberám na tých sedeniach. Lebo každý máme veľmi jedinečnú životnú situáciu. Každý máme iné napríklad aj inú vôľu. Inak nastavenú vôľu, to chcenie. Inak nastavenú inú silu, inú energiu. Niekto má pomalšiu tú energiu, niekto má úplne ako zníženú, povedzme, že musí sa nabíjať. Niekto je atomová elektráreň. Takže vlastne ja veľmi musím citlivo pozerať sa na to, čo je ešte okolo toho v tom živote, v tom prostredí toho človeka. Či si to môže dovoliť, či môže si dovoliť odísť. A keď áno, pripraviť mu ten program. Takže človeka sa pozerať ako na jedinečnú osobnosť, ktorý to má, každý to má ináč. Keby si sa mala pozrieť na ženy, čo ich najviac trápi, alebo s čím chodia za tebou? Čo je to, čo sa v tej spoločnosti vlní asi najviac? Ja to poviem takto, Mary, že to je záležito, a to je také zaujímavé, možno to zažívajú iní moji kolegovia, ktorí pracujú v pomocných funkciách a pozíciách, že väčšinou prídu za mnou takí ľudia, ktorí riešia plus minus podobné veci, ako som riešila ja asi pred pol rokom. Takže ja tesne ukončím nejakú svoju vlastnú životnú tému a presne po roku alebo po pol roku, keď to už mám integrované, že to už chápem, ako to je a tak ďalej, tak vtedy mi prídu tí klienti alebo klientky a presne riešia tú tému. Takže ja im ako keby krásne viem, nejakým spôsobom ich rozumiem im veľmi. Takže toto sú tie ako keby témy, ktoré sú aj moje vlastné témy. Napríklad pred 7 rokmi to bola téma žensko-mužských energií. Som príliš mužská, som moc akčná, som sebestačná, muž sa o mňa až tak teda tým pádom nestará, lebo ja vlastne všetko zvládnem sama. To boli napríklad témy. Potom to boli témy, že vlastne ženy boli nejakým spôsobom dávané na vedľajšiu koľaj, ponižované, nevideli hodnotu, nevideli si svoju vlastnú hodnotu, že mohli byť ešte ako keby lepšie, nevedeli to využiť, nevedeli svoje silné stránky, boli v roli obete takzvané, takže to on spravil, to nie ja. Takže vlastne tam sme sa učili prechádzať z role obeti do toho role kreatora, že ja som tá, ktorá si vytvára ten život. Ja mám brať tú zodpovednosť do svojich rúk. Ja mám výraz z toho vnútorného dieťaťa zraneného do dospelej ženskej. Ja mám pochopiť to, že
existuje v každom človeku aj biele, aj čierne, takže aj ten svetlo, aj ten tieň. A na to, aby sme sa prijali celý, aký sme, tak potrebujeme prijať obidve tie zložky, lebo sú v nás aj ten tieň, aj to svetlo, veď to nám práve vytvára takú krásnu kombináciu vlastne. To je to akceptovanie seba samého, takých, aký sme. Musíme vedieť, čo sú naše zlyhávania. Potrebujeme vedieť, čo sú naše nedostatky. A zároveň aj, čo sú naše možnosti, príležitosti, schopnosti. A toto isté je ideálne pochopiť aj v tom druhom človeku. Vlastne, že aj ten druhý človek, keď ho vidíme, že dávame ho na piedestal, úplne na veľký piedestal, to je super, ja neviem, ten tomu obdivujem ho, alebo obdivujem ju. Takže vždy ten človek má aj tú tienistú stránku, ktorú treba tiež brať do úvahy a neodhodiť toho človeka. A naopak, keď niekoho odsúdime, čo je najväčší problém nás ľudí, to posudzovanie, odsudzovanie, porovnávanie, prirovnávanie a tak ďalej, to robí tá mysel, tak my keď vlastne sa pozeráme na toho človeka, že je teda akože hrozný, že ho dáme do toho ako keby negatívneho svetla toho tieňa, tak vždycky potrebujeme rozmýšľať nad tým, že dobre, ale čo mu funguje? Pretože každý má silné a slabé stránky, keď to poviem takto jednoducho. A to je tá akceptácia. To je tá akceptácia toho, lebo najväčšie nedorozumenia aj v tímoch, aj v živote prichádzajú preto, lebo ten druhý nie je taký ako my. A keď nie je taký ako my, keď nie je dostatočne rýchly ako som ja, tak je to proste vrak. A dokážem proste do každého človeka odsúdiť, keď to nemám zvedomené. A naopak, rozumieme si s takými ľuďmi, ktorí sú takí, ako sme my. Ale to by sme ako fungovali v tom živote. Proste. My potrebujeme nájsť ten prínos toho prístupu toho druhého človeka. Prečo tak jedna ako jedna? Prečo keď jedna pomaly, tak možno nad tým premýšľa, sleduje napríklad nejaké rizika, takže nakoniec nám vytvára bezpečné prostredie a tak ďalej. No, tak tam je veľmi veľa takýchto nuancí. Áno, jeden krásny citát, ktorý som teraz zavesila, myslím, tento týždeň na Talksoul stránky a čítala som to niekde v knihe, bolo, že v podstate tie situácie a ľudia, ktorí nám prichádzajú do života, sú práve tie testy a skúšky prostredníctvom, ktorých sa posúvame dopredu. Pretože keby som mala vo svojom okolí všetkých tých, s ktorým rezonujem, tak nedospejem k tomu rastu a vôbec neprídem k tomu, čo mi vlastne tí ľudia ukazujú. Veľakrát sa dá naozaj takýmito vetami uvedomiť si mnoho situácií a zľahčiť tú situáciu v živote, pretože ako si povedala, žijeme naozaj v takom svete očakávaní a vlastne chcení, aby sa všetci podobali nášmu obrazu, ale je to nereálne a veľakrát to spôsobuje práve tie nedorozumenia a nehovoriac o tom, že nie sme schopní o tom komunikovať. Takže toto je cesta. Je to tak a vlastne ešte ďalšia vec je to, že my napríklad aj veľmi sa tlačíme do takých situácií, aby nám bolo stále dobre a dobre a dobre, aby všetko bolo pozitívne, aby sme boli dokonalí, aby to bolo fajn, ale vôbec neprichádzame na to. To aj Erik Fromm o tom píše, aj kopu filozofov a psychológov, že my sa potrebujeme naučiť prijať aj tú negativitu toho života, že je normálne napríklad byť v niektorých situáciách proste aj smutný, aj podráždený, veď to je súčasťou nás, len nepotrebujeme, aby nás tie emócie prevalcovali. To je to dôležité, že vlastne, ale dovoliť si tú negativitu. Veľa ľudí sa bojí negativity, veľa ľudí sa bojí tej temnotky v podstate, ale ona patrí k nám. A my sa takto veľmi vysilujeme ako osoby, ako osobnosti, ako duše, že vlastne nechceme to prijať po niektorí. Zase je to tá rovnováha, zase byť v nejakých hĺbkách, depkách, dlhodobá, to nie je klinická depresia, ale je to taká tá, že sa vlastne opúšťame a vzdávame sa, že nepoužívame tú silu a podobne našu psychickú, alebo emočnú, alebo duševnú, tak to tiež znamená, to je tá rola obete. To je tá rola obete, ktorá veľakrát je najväčším manipulátorom, lebo je ľahké sa sťažovať na situáciu. Pomôžte mi, ja chudiatko, toto sa mi deje, a toto ja som bola sexuálne zneužitá. No dobre, pred 20 rokmi a potom, ale vlastne že život sa dá ďalej žiť. To je práve to, že my máme tieto skúšky, dostávame. Niekto silnejšie, niekto menšie, podľa toho, aká je naša, som povedala aj tá úroveň toho rozvoja duše, povedzme, tak zvládneme to, čo máme zvládať, ale toto je naša úloha, cez to prechádzať, cez tie ako keby, ale ideálne tak, aby to bolo vo flow. To znamená, keď je velikánsky kameň pred nami, vo flow, v prúde, myslím, veľký kameň pred nami, tak sa správať ako my ženy hlavne, ako voda, ako oboplávať napríklad, alebo zostať stáť na chvíľu. Ja to stále asi takto, ako keby, no ja tak niekedy aj sama sebe si hovorím, že
Dobre, narážam moc teraz na nejaký kameň a búcham príliš dlho teraz do nejakých dverí, ktoré sa mi neotvárajú, že tlačím teraz na pílu, že skús byť ako voda. Ako sa správa voda? Ako by sa správala voda v tejto situácii napríklad? No, že ona by to oboplávala, ona by sa vlastne prispôsobila, ona by sa napríklad niekedy tak ako rozmelnila. Fakt je to pre ženu veľmi napomocné, táto symbolika živel prírodne. To je veľmi pekné a je to takisto veľká téma a to je tá ženskosť, ktorá naozaj mňa fascinuje. Pri rozhovoroch s mnohými hostiami tú otázku aj vyslovene kladiem, čo to pre nich znamená ženskosť. Ženskosť je veľká téma, pretože my sa práve nachádzame teraz v tom nejakom období transformácie, kedy tie žensko-mužské energie sa prelievajú a hľadajú si tie nové cesty, nové spôsoby a vidíme to na vzťahoch, vidíme to na tom, ako sa muži správajú, ako sa ženy správajú, ako sa v dôsledku i napriek tomu, že je tu rodová nerovnosť, ktorá je samozrejme podložená a nemôžeme sa sporiť, že nie, je to tak, je tu stále tá patriarchálna spoločnosť, tak i napriek tomu vidíme to prelievanie sa tej mužsko-ženskej energie. Ako ty vnímaš ženskosť v súčasnom období, v súčasnom dianí? Ako je to so ženskosťou? Či u klientov, alebo všeobecne u žien? Ona je buď potlačená, alebo je veľmi reaktívna. My sa stále dostávame do nejakého stredu. Tá potlačenosť znamená, že tie ženy veľmi nevidia svoju vlastnú hodnotu. Nevidia, kto sú, čo majú v sebe. Veľakrát sa stáva to, a to je, to možno aj poznáš tímeri, alebo aj celkovo poslucháči, poslucháčky zo života, že my ženy veľakrát robíme aj takú kulehu, že my si pripisujeme hodnotu, ako máme my hodnotu skrz muža. Že keď je náš muž, dajme tomu doktor, tak ja som pani doktorová. A pritom môžem byť asistentka, môžem byť proste niekto úplne iný advokátka, ale ja som pani doktorová. Alebo som pani advokátová. Že vlastne tým, že si tie ženy nevedia vytvoriť svoju vlastnú, alebo nevidia svoju vlastnú hodnotu, tak si ukradnú z toho muža a myslia si, sa identifikujú s ním. Ako náhle on stratí prácu, tak je to pohroma pre tú ženu, lebo ona stráta seba samú, ako keby úplne tú svoju štruktúru. A to je základ, ktorým vlastne tiež ako pracujem často u svojich klientiek, alebo aj klientov veľakrát sa to môže stávať skôr u tých žien, keď sa bavíme o tej ženskosti, že si pripisujeme tú hodnotu toho svojho muža a preto tak veľmi niektoré tlačia na tú úspešnosť toho muža. Zarábaj, neviem, dajme tomu, chod na vyššiu pozíciu, rob a vlastne to ten výkon. Pretože ona si, tá žena, nejako podvedomé si pripisuje tú hodnotu sama pre seba. A potom sú to tie ženy, ktoré sú zase reaktívne, ktoré zase na druhej strane idú do tej aktivity veľmi silnej, že sú není potlačené, naopak sú až také, nezapáči, narcistické, ale znamená to, že ja to zvládnem sama, je taká strašne silná emancipovanosť, ktorá síce je dôležitá na to, aby tá žena možno vychádzala z tej role obete, ale ju to potom samozrejme ničí, že je to zase tá druhá strana toho kývadla. Takže my sa učíme dostať sa do stredu, cítiť, bo žena je matéria, matka zem, my sa potrebujeme dostať do tela, my potrebujeme pracovať s telom hlavne, v podstate ako vnímať svoje pocity, alebo jedine cez telo môžeme vnímať svoje pocity. My to nemôžeme vnímať pocity, keď meditujeme bez tela. Ako meditujeme, nemôžeme byť, my stále to telo máme, ale my ho nepoužívame niektorí. Vlastne čo povedať, alebo môžem pokračovať, mňa treba zastaviť. Nie, drahá, ja ti poviem, ja ťa zastavím, ale počúvam to, lebo tá ženskosť ma veľmi zaujíma, pretože je to zreteľné, koľko žien je napríklad single. Hej? To zase neprihľadnutelná vec. A potom sú to tí muži, ktorí stále rozprávajú o tej slobode, nechcú sa viazať, preto on potrebuje ešte slobodu, on potrebuje ešte motorku, autička na diaľkové ovládanie. A keď sa mu pozrieš do preukazu občianskeho, tak má 40 rokov, ale stále potrebuje nejaké autičko, angličák a ty sa pýtaš, že čo sa deje a nerozumieš, pretože ty už máš biologické hodiny, ti týkajú, že vybuchnú, ale on teda sa chce stále hrať. Takže je týchto prípadov veľa. Teda ja to aspoň sledujem, keďže neviem, ako máš ty skúsenosť s tým, opravma.
Je to spôsobené, tak je toto, jasne, toto sa deje v našej spoločnosti a je to hlavne spôsobené tým, že my sme sa zasekli na úrovni toho dieťaťa. A ja o tom môžem hovoriť, lebo sama som sa našla, kedy som proste rozprávala ako keby z detského postoja a nie z postoja dospelej ženy. A to samozrejme spôsobuje aj tie konflikty, možno medziľudské, alebo konflikty vnútorné väčšinou v podstate. Takže vlastne, keď žena reaguje na muža a nespravil si to a správ a proste je to takéto manipulatívne niekedy, alebo tak keď zase to plačúce, alebo búcha nožičkou, pestičkou do stola, tak to je, sa treba na to pozrieť, že toto je dieťa. Toto je dieťa, ktoré keď bolo malé, nedostalo pozornosť, alebo nedostalo proste pohľadenie, alebo bolo na vedľajšej kolaji. A v nás to stále zostáva, pretože to nemáme dobehnuté. Ale že to je presne téma, ktorú treba dobehnúť, ako keby náhle, ako náhle tá žena zistí, že z pozície dieťaťa, tak je to proste problém v tom vzťahu následne. Ďalšia vec, ženy by sa mohli viacej seba realizovať, hľadať tú svoju, ten dar, presne ten potenciál, ten dar, ten talent, čo jej robí dobre. Pretože ako náhle ona má ten dar, ktorý cez ňu môže pretekať, ona sa stáva šťastnou. A to je muž. Ten dar, ten talent, napríklad viem písať, tak píšem, som šťastná, malujem, som šťastná, rozprávam sa, som šťastná. Ja neviem, robím niečo na záhradke, som šťastná, vytváram reporty, lebo som disciplinovaná a som proste takto naučená, som šťastná. A toto je to dôležité, čo si ženy potrebujú aj muži vydefinovať v tom živote, aby potom nemuseli kradnúť energiu z druhých ľudí, ideálne z partnerov, lebo je to okradnutie energie a je to okradnutie energie. Je to skôr o tom, že ja dávam tú pozornosť potom na niekoho druhého, lebo sama v sebe nemám ten zdroj. Takže hľadám ten zdroj niekde vonku. U toho muža, u rodičov, neviem kde, krížom, krážom. A že ten zdroj vonku môže kedykoľvek od nás odísť. On môže kedykoľvek skončiť. A zase budeme hľadať niečo niekde inde. Nie je to ľahšie, keď si to vybudujeme sami v sebe. Ako keby, že ten kvet vlastne toho daru budeme budovať vlastne v sebe. Potom tie ženy robia to, že tých mužov čekujú, pozorujú, čo robia, kde sú, ako dlho sú, pretože nemajú svoju vlastnú ako keby sebarealizáciu. Nemyslím deti. Deti je ako áno, ale myslím sebarealizáciu, čo je robí dobre. Prípadne, čo je zarába ešte aj peniaze. Vtedy tú pozornosť rozloží na viacere, na kamarátku, na muža, na seba, na toto, na toto, na viacero, na celú tú paletu. To je to zdravé, to je tá rovnováha v podstate. A vtedy tie ženy nepociťujú až takú, ako keby prázdnotu, povedzme. Ale základ, aby sme my prišli do nejakej identity vlastného seba ja, tak je dôležité prejsť takým tým štádiom, že tá žena by mala vedieť byť sama so sebou a čeliť svojej vlastnej samote. V určitom období života by sa mala naučiť, mala by čeliť. Preto niektorí chodia na púte, alebo do tmy, alebo na ceremónie. Ako ceremónia ani tak veľmi nie, alebo tam nie je taká veľká samota. A napríklad do lesa šlapú tam niekoľko týždňov a podobne, pretože tam sa potrebujú konfrontovať same so sebou, oddychnúť si, počuť samu seba. To som urobila aj ja v tom Mexiku, keď som išla. Chcela som sa konečne počuť len ja, pretože niekoľko rokov som sa non-stop rozprávala s druhými ľuďmi, konzultácie, terapie. Ja som nevedela už, čo ja chcem, ako to mám ja. Keď som proste bola napojená na tie potreby druhých ľudí. Ale žena by sa mala naučiť vedieť vôbec, pomenovať, čo chce, aká je potreba. Vlastne definovať si, že čo ona potrebuje, čo nepotrebuje, čo jej robí dobre, čo jej nerobí dobre. A povedať to, odkomunikovať, krčina čaká, povedať, lebo toto je ešte ďalšia vec, že či to vôbec oni vedia vysloviť. Oni sa skôr podvolia, potom trpia. Áno, áno. Toto všetko je predpokladom toho, ale aby sme stíšili mysel, a teraz nehovorím o meditácii, ale byť sama so sebou, to ako si povedala. To si vyžaduje naozaj nechať ten priestor samej pre seba, pretože pokiaľ budeme stále tlačiť na to, aby sa nám venovali ostatní ľudia, či už sú to kamarátky, alebo sú to muži, tak nemáme šancu prísť k sebe, do toho jadra. Takže predpokladom je naozaj tá samota, ktorá je veľmi temná veľakrát, ale veľmi prínosná, pretože ako sa hovorí, že keď tú temnotu vytiahneš na svetlo a osvietiš ju, tak ona sa vlastne stáva svetlom a nie tmou. Takže je to len o tom, aby sme zviditeľnili niektoré tie svoje vnútorné tmy. Janka, poďme tebe, prosím ťa, pretože tvoj život je naozaj zaujímavý a moc som sa tomu teda nestihla venovať. Predposledný rozhovor som mala v Talk Slow o čarodejníkovi. A ty si hovorila, že veľmi zaujímavý, krásny rozhovor s tebou zarezonoval, pretože ty si vlastne na svojej ceste, ako tu mám poznamenané, k vlastnému potenciálu, si sa tiež stretla s rôznymi mágmi a čarodejníkmi,
A mňa teda zaujala tá skúsenosť z vúdu v New Orleans. Tak to si ešte rovno, to ideš rovno do osieho hniezda, no. Tak to bola tiež taká skúsenosť, ktorú som ja vlastne netušila, že také, že vudu ešte to na tomto svete nejako funguje. Ja som proste to vnímala z nejakých kníh, že vudu sem, vudu tam a vudu čarodejnica, vudu je zle a tak ďalej. No, ale bola to silná energia, kde som sa ja práve konfrontovala a to som mala koľko, 28 rokov, 29 a ešte predtým boli milión situácií v živote, kde som čelila takýmto energiám, či už pozitívnym, negatívnym, alebo aby som to povedala, bezpečným, nebezpečným. To vudu, no, mňa by zaujímalo, čo by si chcela vedieť o vudu? Chceš vedieť, že ako na mňa pôsobilo, alebo ako som sa s tým stretla, alebo čo by to potom spôsobovalo? Ja keď som sa rozprávala s Norbertom, s tým čarodejníkom, tak on hovoril, že naozaj funguje aj biela, aj čierna mágia a je to naozaj o tom zameraní, hej? Že čo vlastne chceme. A preto si máme dávať pozor a hlavne máme to, čo chceme robiť. Hej? Takže z jeho slov mi bolo úplne jasné, že to vudu funguje. Mňa teda skôr zaujíma, tak ja ju nemám tú osobnú skúsenosť, ale ty tú osobnú skúsenosť máš. Ty si vedela vtedy, že ide o takéto čári mári? Vieš čo, vedela som vudu, čo znamená, ale nevedela som, že to môže byť až tak veľmi nebezpečné a tak veľmi aktívne ešte v našich životoch, tuto na planete. Lebo tá vudu, ona vznikla niekde na Haiti, mám pocit, a ten New Orleans, tá južná časť tej Ameriky, ja dosť často som cestovala, však teraz cestujem, lebo korona, ale som sa stretávala s rôznymi kmeňmi a tak ďalej a toto bol moment, keď som proste išla na komerčnú dovolenku do New Orleans a proste do Karibiku a podobne. No a my sme prišli, tedy ešte s mojim priateľom snúbencom, sme prišli do takého voodoo stánku, povedzme, alebo obchodíku. A iba zase tá zvedavosť moja. Toto ako keby moja niekedy, tá moja zvedavosť je niekedy tak nebezpečná, môže byť nebezpečná, niekedy som až tak zvedavá, že otváram komnaty, ktoré by som mala nechať zavreté. Nemám do toho rýpať, nemám sa na to ani pozerať, nemám tomu dávať žiadnu pozornosť. Lenže ja som tomu začala dávať pozornosť. Ja som bola ako malé dieťa, ako prekvapenie, také jej, a teraz vudu domček, ideme tam. A to bol taký obchod so suvenírmi. No jasné, tam boli všetky tie bábiky, o ktorých vieme, vudu bábiky, rôzne ako keby predmety silové, všetko bolo temné, tmavé, červeno, čierne, neviem, boli tam rôzne bylinkové nápoje a tak ďalej. A ja som prišla k jednej bábike a ja som urobila jednu vec, ja si to presne pamätám, že som sa spojila s jej očami a ja som sa pozerala do jej očí a úplne až, že som oživila tú energiu. Ja som si vlastne uvedomila, že tam, kde dávame pozornosť, skutočne to žije. To oživujeme. Oživujeme minulosť, keď tam dávame pozornosť. Ja som oživila nejakú starú minulosť, povedzme. Ja neviem, čo to bolo. Alebo nejak oživila som tú energiu. Vlastne možno to so mnou nikdy v živote nemalo nič spoločné, ale vlastne tá moja pozornosť, tá koncentrácia spôsobila to, že na mňa sa to chytilo, povedzme. A potom ma to prenasledovalo až vlastne do Prahy. A stala sa taká vec, že sme boli na cintoríne v New Orleans, to tiež neviem, prečo sme tam išli, to bol nejaký ako keby známy cintorín, kde Bruce Willis natáčal proste filmy, tak sme tam išli pozrieť a zrazu proste za pomníka vystúpil taký jeden černoch a povedal mi, že tuto máš gorálky, zober si ich, z pomníka zobral gorálky, pomníka vudu najväčšej čarodejnici, pretože toto je pomník najväčšej vudu čarodejnice, kde sú značky XXX, bolo ich tam asi, neviem, 100, a že to ty to potrebuješ mať a zober si to, a ja že jej, ja som to zobrala tak ako naivne, že jej, mám tu nejaké gorálky, je to nejaký pekný talizman, tuto z New Orleans, no, že tie gorálky sa začínali potom, ako keby začali pôsobiť, začali sa pohybovať, začali robiť proste šialené veci, dokonca mi povedala potom už v Prahe jedna žena, ja som to donesla vlastne z Ameriky do Európy. A jedna vlastne taká ezoterická žena v ezoterickom obchodíku mi povedala, že tieto gorálky potrebujete okamžite zakopať. Tu si zoberte ametyst, dala mi asi ametyst za asi dobrých 30 eur, ktorý som mala zakopať s tými gorálkami vlastne do zeme, poprosiť matku zem, aby tie gorálky stiahla s touto energiou, ktorú vlastne som ako keby priniesla. Ja som to chcela hodiť do Vltavy, že pre Boha živého, len nie do Vltavy. To by sa tá energia začala úplne rozširovať po celej Prahe a mala by tá pražská energia, ktorá tu aj je, tak ona je dosť silná, takže to by sa ešte vlastne ako keby nakopilo. Ja som tam mala práve som počúvala vlastne tých ľudí, ktorých som stretávala, čo mám robiť, ako mám robiť. No a skutočne ja som to zakopala a vtedy, ak som proste položila poslednú hlinu,
tak som to ako zakopala s tým ametistom, s tým všetkým, tak cez celú Prahu sa parník zatrúbilo to tu a to bolo proste úplne som mala zimom riavky, že takto. No a pani mi povedala, no to nie je ešte všetko, teraz vás to bude prenasledovať a bude sa vám to mstiť. No a skutočne som asi dvakrát mala situáciu, kde som mohla dvakrát prísť o život. Ale som sa tomu vyhla. Lebo som mala rôzne znamenia, ako sa tomu vyhnúť. Takže som počúvala. Ale to som tiež nevedela, že to robím. Bolo to veľmi, veľmi prirodzené. Takže som si ja napríklad, poviem príklad, že som normálne chcela skočiť, že idem preskočiť okna na balkón svoj, lebo som si zabuchla kľúče a to by bolo čistá smrť, pretože by som padla z toho okna. Lebo tú vzdialenosť ja som videla úplne blízku a nie tak ďaleko, aká v skutočnosti je. Ja som vlastne realitu zrazu videla ináč. Ja som tú realitu videla možno. A ja som nevidela, že to je nemožné. Že mi sa zotrel tedy zrak a ja som išla normálne cez to okno preskočiť na balkón a no, mohla som byť mŕtva, ale som mala vo podprsenke, som nosila ruženín. To bol, neviem, nejaký darček, alebo som teda, to je jedno, mala som kameň ruženín a jak som išla na to okno, tak z tej podprsenky mi proste padol ten ruženín na zem, cinklo to, ja som sa na tom okne obzrela a že kamoška tam bola, že to je tvoj ruženín. A aha, tam sú tvoji pomocníci, tvoji liečitelia. Teraz som zoskočila, že to čo bolo toto. No a druhýkrát ma skoro zrazilo auto na križovatke, kde som myslela, kde som videla, ja reálne som videla, že nie je žiadne auto. A zrazu tam tých aut bolo strašne veľa. Toto bolo to zvláštne, čo mi vlastne povedali, že to vúdu vás bude, to je veľká pomsta. Oni sa chceli presunúť, tie sily sa chceli presunúť skrz mňa z Európy, teraz Ameriky do Európy. Asi existujú toto nejaké, neviem, pomocné síly, ktoré to všetko hlídajú, sledujú a ja sa vlastne s tým stretávam ako s mostom takých tých energií, ja vlastne to študujem a sledujem a podobne, no. Takže inak s týmito, s touto pozornosťou, je to veľmi dôležité, čo mu dávame pozornosť, skutočne si to vyberajme, pretože ja keď som bola na jednej ceremonii v Arizone u Navaho náčelníka, tak tam práve mi aj bolo povedané, alebo to už bolo vlastne tu v Čechách, som prišiel, on mi povedal, že potrebuje zabiť vnútri vo mne, v môjom zraku, práve tú energiu, ktorá oživuje tieto niekedy negativizmy. Mm-hmm. Takže ono sa podarilo vlastne tú ceremóniu odstrániť, pretože som tam bola nejaká, ja neviem, skadiaľ som to mala, ale skutočne som mňa začali pútať niekedy aj tie negatívne, ale pozitívne veci. Tie pozitívne veci som oživovala, čo bolo dobré, ale tie negatívne, tak som tým si sama sebe škodila. Takže on mi to vlastne, ten šaman značil, niečo, to je vlastne ako neviem, či jeden z posledných, ktorý proste tuto celkovo je na zemi, Navaho náčelník, ktorý mi pomohol s takou súkromnou ceremóniou, peyote a rôzne, používali sme rôzne iné bylinky, rôzne ako spevy a tak ďalej, mi to vlastne odstránilo, nebolo to úplne ľahké, lebo zrazu ja som videla ten svet ináč. Potom to celom, to bolo 7-dňový proste ceremoniál, povedzme, ktorý bol pre mňa ťažký. Pretože ja som pozerala celú noc, pozerali typy, sme sedeli, pozerali sme do ohňa a tak ďalej. A skutočne som videla, ak sa tam melú tie sily, ak sa tam melú proste tie pozitívne, negatívne. A to už nechcem zachádzať do týchto čarodenicko, magických, mystických vecí. Mňa to extrémne zaujíma, pretože to je vlastne tiež spojené s určitým potenciálom našej duše. Ale že vlastne, že čo dokážeme, kam máme smerovať, čo vieme a ako to používať správne, vedome. Tak aby nám to pomáhalo. Toto napríklad, vieš, že nie každý, niekto možno, kto to bude počúvať, tak sa bude chytať za hlavu a povedať, ježiš, to sú zase blúdy a somariny, ale je naozaj, to je to, čo si povedala, že čomu venuješ tú pozornosť, že takisto, odkedy som sa začala zaoberať takýmito vecami a navštívila som pár rôznych, ako to nazvať, ceremonií alebo nejakých takýchto... Session, áno, tak naozaj... som si uvedomila, že aha, tak niečo tu je. A zase to len vedie k tomu, že keď máme tú osobnú skúsenosť, tak pochopíme a ťažko budeme niekomu vysvetľovať. Môžeme zdieľať, to teraz aj robíme a s mnohými to nerezonuje, ale s ktorými to rezonuje, tak naozaj ja teda musím potvrdiť, že je niečo medzi nebom a zemou. A otázka je, komu sa to má ukázať a komu sa to nemá ukázať, tak to je asi tiež medzi nebom a zemou.
tomu sa vlastne človek dopracováva. On sa k tomu dopracováva. Niektorí ľudia na to nemajú, to nechcú vidieť, pretože buď na to není pripravený, alebo nie je to ich cesta. Potrebujú tu na tejto zemi robiť niečo úplne iné. A potom sú ľudia, ktorí už zase toto je pre nich ako určité poslanie alebo cesta, ktorú majú prepájať viditeľné s neviditeľným. Čo je mimochodom tiež talent, ktorý sa nazýva connectedness alebo spirituálny talent alebo talent prepájania. A keď ja sa stretnem s ľuďmi, ktorí tento talent majú, ja ho fakt mám rada, lebo ho mám aj ja a vlastne mi pomáha vidieť tie neviditeľné svety, akože nevidíte veci tak, aké sú na prvý pohľad, ale čo je za tým. A to je vlastne aj čo je za tým situačne, že vlastne človek môže hrať strašne veľa hier, ale vlastne vidíte, čo je v tej duši, čo je v tom potenciále, čo je v ich silných stránkach, slabých stránkach. Tak ten talent mám veľmi rada, ale on môže byť aj veľmi nepríjemný, pretože on môže spôsobovať to, že vidíte potenciál tom človeku a potenciál tej situácii, ale to nie je realita. Takže sa môžete napríklad veľmi rýchlo môže rýchlo naskočiť na nejakého človeka, ktorý má len potenciál, ale v živote ho nevyužije. A treba rozlišovať. Takže ako to myslím, že vlastne vidí, že ten človek má na to, že raz bude učiteľom duchovným, alebo vidí, že ten človek bude jedného dňa mať proste 3 deti, alebo ja neviem, proste, alebo vidí, že ten človek má na to, že môže byť napríklad moderátorom, alebo že má na to, ja neviem, čokoľvek, že to tam vidíš, ten talent, niektorí ľudia to majú tak, že to vidia. A ja s tým niekedy zápasím, bo ja vidím niekedy tú čistotu toho človeka, vidím ten potenciál, tú konečnú iskru, ten dar. Ale mi sa veľakrát stalo, že ten človek a za 10 rokov sa ani nepriblížil k tomu. Ale ja som ho videla, že už je hotový s potenciálom, s darom, tak keď som bola ešte mladšia a ja som na to skočila. Napríklad aj na známe, na kamarátov, na partnerov som skočila proste, že aha, ale ja som videla ten dar. Som nevidela, že ešte má pred sebou kopu práce. A možno nikdy ten dar neobjaví. Alebo ja teraz tomu nerozumiem. Ty si skočila na to, že čo? Ty si to tam videla, ten potenciál, ten dar alebo ten talent, ale čo to vlastne bolo? Prečo to bolo zle alebo dobre? To nebola ešte realita. Bolo to len potenciál, bolo to len možnosť, že ten človek sa tam môže dopracovať, keď bude na sebe makať. To je to, že nemusí. A nemusí. A to sme si nepovedali, to je veľmi dôležitá áno veta, že my sa v podstate nemusíme k tomu dopracovať. Že proste ten život nám to proste nenadeli. Že síce sa narodíme s tým talentom, ale ten život nejakým spôsobom sa vyvinie tak, že nám nebude dopriaté, ako sa povedať ľudovo. Toto práve neviem, či nám nebude dopriaté. Ja skôr si myslím, že nám to je dopriaté a našou cestou je to si ísť zobrať. Ale máme na to používať svoju silu, máme používať svoju vôľu, máme to vlastne začať vnímať, máme začať vnímať, že toto je to hodnotné, nebyť zaslepený proste povrchnými vecami, ako byť v povrchnosti života a žiť ako keby bezhodnotný alebo antihodnotný život, tak to je vlastne to utrpenie. Tí ľudia žijú v ilúzii a žijú proste v ťažkých, ako keby niekedy energiách, ani o tom niekedy nevedia, že sú stratení, takzvaní neprebudení a podobne. To je dobre tak, jak to je, ale vlastne veľakrát ani si povedal, že ja som na nič. No lebo ten dar nepoužívaš, že na ne sa o ňo nezaujímaš, ani sa nerozvíjaš, ani neštuduješ, ani sa proste nerobíš to. Márniš svoj život. Áno, len Janka, pamätáš si, my sme sa veľakrát rozprávali aj o tom, že každý tu má tú svoju cestu a že ak my sme našli napríklad ten talent, a teraz nemyslím my dve, ale skupina ľudí, ktorá našla ten talent, tak je to asi naša cesta. Že každý sme na tej inej, či už energetickej, vibračnej úrovni alebo vývojovej úrovni a naozaj sa nám z niektorého, alebo z nášho pohľadu sa nám zdá, že fú, že ten márni svoj život alebo mu preteká medzi prsty, ale to je tá jeho cesta, toho človeka. Takže v podstate prečo to hovorím na záver, aby nikto nebol smutný, aby nikto nemal pocit, že aha, takže je nejaký iný život. Ono, keď to tomu človeku má prísť, tak to príde. Ono, ako sa hovorí, že vesmír má iba pozitívne zámery a tie čisté zámery, a to my si do toho kladieme tie rôzne negatívne myšlienky, a vesmír sa spojí a urobí všetko najlepšie pre nás, keď budeme pripravení. A či budeme pripravení, tak to už je tá cesta každého individua. Keď budeme chcieť, keď tam bude tá vôľa. Inak tie slova sú z môjho pohľadu pravdivé, čo hovorí, že ona je tam tá vôľa, naša vôľa a to, že či chceme, sa rozhodneme žiť v tej role toho, že ako vlečte ma, čaká na to, že sa niečo stane. My musím ako
Ja si myslím a viem, že my potrebujeme aj zamakať. My ľudia potrebujeme zamakať. Ten rozvoj je spojený veľakrát s bolesťou. Ale my vieme, prečo tú bolesť podstupujeme takzvané. Lebo keď aj telo rastie, tak proste rastie a narastie a potom je pekné, krásne a tak ďalej. Takže ja by som to nebrala tak len, že však uvidíme, čo sa stane, to moja cesta. My potrebujeme na tom pracovať, na tom budeme mať zámer, potrebujeme mať tú vôľu, silu a kopu iných vecí. No a preto chodia tí ľudia na tie sedenia, pretože oni s tým potrebujú pomôcť. Niekedy je to bolo o tom, že poviem, že pani Nováková, len túto jednu vec, na toto sa zamerajte, toto je teraz vaša témička, toto vám môže pomôcť zase sa pohnúť. Ona zase ide a zase príde za 2 roky, lebo sa zase zasekla, alebo nevie. Mm-hmm. A toto je ono. Tak to je to, že príde, vieš, lebo veľakrát už bol použitý ten príklad z knihy Tajomstvo, že keď budeš sedieť v gauči a len si takto prepínať ten ovládač na auto, no tak to auto nedojde do tej obývačky. Veľa ľudí má aj také skreslené predstavy o tom, že čo to vlastne je tá tvorba toho svojho života. Janka, my sme toho narozprávali tak málo, podľa mňa. Áno. A to ani štvrtinu. To nie, že štvrtinu, ani triciatinu. Takže ja teraz na mňa si hovorím, že áno, že takto sa to malo vyvíjať, že Ježiš, mňa toľko vecí ešte zaujíma. Ale áno, presne takto sa to malo vyvíjať. A ako sa hovorí, že aj ten podcast si nájde a má svoju energiu. Každý podcast má svoju energiu a nájde si presne tých ľudí, ktorí to potrebujú v daný moment počuť. A ktorí to potrebujú v daný moment vidieť, aj tie krásne obrazy, ktoré máš za sebou a ktoré si sama robila, tak k tomu sme sa vôbec nedostali, že aj to je cesta. Ja vám takisto, nebudem ukazovať, ale mne takisto od Janky, tu vysí jeden obraz, kde zachytila tú energiu kundalíny, dobre to hovorím? Však ty áno, kundalíny. Takže hovorím tvoju. Áno, takže možno, že raz ten obraz zavesím niekde na YouTube, teda na YouTube, na nejaké sociálne siete, aby videli, že aj toto je ono. Janka, ďakujem ti veľmi pekne a priestor pre teba. Chceš odkázať niečo poslucháčom, poslucháčkam, čo ti teraz napadlo, alebo máš pocit, že áno, toto je ten pravý čas, aby som sa teraz vyjadrila? Možno by som povedala iba, že aby si ľudia dopriali ten priestor na ten svoj rozvoj a ako vnímali to, že áno, toto tempo môže byť pomalšie, môže byť rýchlejšie, ale my myslia na to, že vlastne my sme sa narodili na tento svet preto, aby sme rástli, aby sme sa rozvíjali. Takže to je ako keby jedno z tých ciest, že majú sa dopriať ten priestor. Toto je to. Lebo ja som vďačná za tento priestor, ktorý si mi teraz napríklad dala tiež. Stalo to za to určite pre mňa. Ja som sa, a vlastne ak ja rada rozprávam o tých príbehoch, tak mi sa tam ten dar mi bublal, takže ja som bola šťastná celú tú hodinku a pol s tebou. Ďakujem ti veľmi pekne, tak želám tvojim klientom a hlavne tebe, vieš, ja želám tebe, aby si bola spokojná a aby si na tej ceste objavila všetky farby. To znamená aj tie tmavé, aj svetlé, pretože my vieme, že to je tá krása toho života. Tá paleta, pestrofarebnosť. Uvidíme, kde nás to povedie. Zajtrajšok je nový deň, ako sa hovorí. A dúfam, že nás to povedie všetkých do svetla. To poviem takto ezoterické ukončenie. Ale nie, myslím to vážne. K tomu, tým príjemným pocitom. To je to, čo potrebujeme každý určite. Tak jo, tak ďakujem veľmi pekne, Mary, a ja tebe tiež prajem veľa takých podarených rôznych podcastov a som tam tiež zvedavá na tvoju cestu, kam to teba povede, kde tá tvoja zvedavosť bude. No. Janka, ďakujem ti veľmi pekne. Vám, milí poslucháči, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, za to, že ste si nás vypočuli až do konca a verím, že sme vám opäť priniesli veľa inšpiratívnych a zaujímavých momentov. V prípade, že máte tip na zaujímavého hostia alebo na tému, tak mi píšte na mailovú adresu maria@talkslo.sk alebo na Facebook, Instagram, do správy, kdekoľvek vám len napadne. Ďakujem ešte raz, majte sa krásne, užívajte život, svoju ženskosť, objavujte svoje talenty a ja sa na vás teším opäť na budúce. Či už osobne, alebo v éteri podcastu Talkslo.